Hey, what's up guys, and Lion is here. Vítajte na tomto YouTubeovom kanáli pri tomto prvom videu alebo pri zrode tohto kanálu. Ja mám v podstate 8 dní do pro debutu, piatok 7 hodín, to je taký bežný optimálny čas na môj tréning. Energie je málo, motivácia je vysoká. Tohto môjho pro debutu vyjdú nejaké 3 videá, aby som vám sprostredkoval nejaký autentický zážitok, ako cca prebieha takáto príprava kulturistu, ktorý okrem kulturistiky samozrejme musí riešiť aj prácu a bežné ľudské povinnosti. Preto trénujem v takomto čase, pretože celý deň samozrejme som bol zaneprázdnený. Ja už tu mám prichystaný pre-workout od Cytechu, Hot Blood Infinity, takisto tam mám citrulín, 1 gram draslíkovej soli a sodu bikarbónu, ktorá nám pomáha regulovať pH a teda predĺžovať výkon. Takisto mám prichystaný intra-workout, to znamená BCAčka plus Glutamín Express, 1 gram draslíkovej soli, 300 ml Tonic Zero, kvôli chyninu a lepšiemu transportu látok, aby sme zase ten tréning dokázali troška predĺžiť, keďže tej energie veľa neostáva. Dnes si ukážeme v podstate posledný taký v úvodzovkách ťažký tréning, aj keď tej sily tam už fakt veľa nie je. Zajtra bude rest day, od nedele začíname vlastne depleting fázu, kde už len vyžmýkame ten posledný glykogén. Takže dneska pôjdeme upper, to znamená prejdeme celý vrch. Myslím, že sa máte na čo tešiť. Ja to sa buchnem pre tréningovku, dáme si nejakých 5-10 minút na páse, aby to troška zapísalo a ideme na to. OK, rýchly strih a presunuli sme sa k prvému warm-up cviku. Tu pôjdem v podstate len 2 série, nejakých 15 opakovaní, takže warm-up na zahriatie. Volím teraz túto alternatívu úkopu, na ktorej nie som až tak silný, ale keďže sa jedná len o warm-up cvik, tak tu mi ide hlavne o ten stretch a poriadne stlačenie svalu, ktoré pri tomto adaptéri viem veľmi pekne precítiť. Dôležité hlavne v tejto fáze je fakt precítiť každú jednu kontrakciu. Žiadne zbytočné trhanie, žiadne zbytočné mykavé pohyby práve kvôli riziku zranenia. Ten sval musí byť non-stop pod kontrolou. OK, sú fajné ťažké opakovania, ale tá kontrola pohybu tam musí byť vždy. Nice. Kladka nad matom, pôjdeme v podstate jeden top set, ale ja tam vždy rád dávam ešte jednu takú, nie warm-up sériu, ale povedzme prípravnú sériu kvôli CNS-ke, aby sa trošku nastavila na ten pohyb nejakých 5-6 opakovaní. Až tak pôjdeme do toho top setu. Pozitívne je, že... nie, dobre, nechcem sa do nikoho navážať už. Už nie, už stačí. Ale chcel som povedať, že pozitívne je, že trhačky si viem uviezať stále, aj keď mi hlava nefunguje. Na nikoho nenáražam. Let's go. Keď sa nemusím hrať so statívom, ale mám tu majstrmena Ríša za kamerou, tak to je celkom odsýpa ten tréning. Ja si ťa budem brať častejšie so sebou. Môžeme? OK, ďalší cvik na chrbát, tento primeový lat pull down. Mám extrémne rád tento stroj, či už jednoručne alebo obojručne. Dnes máme v tréningu obojručne, pretože to je upper 2, kde mám vlastne všetky obojručné alternatívy, ale tá biomechanika pohybu tu je úplne, že fakt, že úžasná, nádherná. Ideme tu na viac do podmatu, viac sa budem sústrediť v podstate na tú spodnú časť latissimu. Prvý zase prípravná séria warm-up, plavučka, poriadny stretch.
Hop. Kontrakcia. Odporúčam si sadnúť viac dozadu, aby tá páka bola stále pre telom, držím pevný stred tela a cez chrbát do kontrakcie. A lakeť sa vždy snažím ťahať ako keby do takej, hovorí sa tomu, že hip pocket, to znamená ako do kapsy. Dolu, do vrecka. OK, naložíme. To znamená, že sme v dobrom štádiu diety. Asi to funguje. OK, top set. Ako hovorievala kedysi česká legenda YouTube. Pim pam, z Lehonka. OK, opäť jedna prípravná, nech sa CNS-ka nastaví na ten pohyb. Dobre, váha je fajn, minútka, ideme na to. Už tam toho veľa není. Tam dýhaš vázek. Ja poviem, bigo. Pekne, poď. Drž to tam. Hop. Poď. Pomož. Hop. Ešte. Tiahni. A hop. OK. Ďakujem. Leduj. Jebany. Leduj. Ahoj. OK, chicos and chicas. Chrbátik mám vybavený. Prechádzame plynulo na hrudník. 2 aktivačné sety na pekdeku. 1 top set cez kontrakcie. A ideme dál. Ja som vlastne ešte nepovedal, že kde sa nachádzame. Nachádzame sa v novej 77 Fitness na Ivánskej ceste pri letisku, čiže 77 Fitness Airport. To krásne nové fitko, ktoré sa v podstate stalo teraz na konci prípravy takou mojou mekou. Mám tu všetko, čo si viem predstaviť do záveru prípravy, ale aj do off-season. A ten off-season sa extrémne teším tu, lebo už teraz mám problém sa nejak kontrolovať, držať ten tréningový plán taký, aký má byť, lebo je tu toho proste extrémne veľa na výber. Okrem strojov, atmosféra, fakt sa to človek cíti fakt, že veľmi, veľmi dobre. Určite sa dojdete pozrieť. A prosím vás, chalani, recenzie typu toto fitko je na lebo je tu veľa skriniek v šatni, veľa pisoárov. Nemyslíte vážne. V prvom rade si niečo odcvičte. Akože ja nikoho nehodnotím samozrejme na základe vzhľadu, aj nič podobné, ale kamarát, keď fakt, že si včera začal cvičiť a ideš riešiť recenzie na fitka a podobné záležitosti a učiť cvičiť niekoho iného, nedaj Bože, to fakt nie. Fakt nie. Fakt si to odmakaj v tichosti, správ si nejaký background, nejaké výsledky a potom môžeš začínať s takýmto kontentom. A to nehovorím zlom, to hovorím fakt, že v dobrom, lebo potom dostanete zbytočne veľa hejtov, ako sa už aj stalo, nechcem menovať, ale na čo to je dobré? Buďte normálni.
Instantná vypíračka. Už to nejde. Je to halus. Týždeň za týždňom tá sila dropne. To, čo som minulý týždeň šiel 8-9 opakovaní. Zrazu nejde. Nejde. Hlava chce, ale svaly nejdu. Ale to je dobre. To je dobre. To znamená, že sme na dobrej ceste. Tak to vyzerá. Suché, prázdne. Tak to má byť. Prvá mala ísť top set, druhá mala ísť back off set, ale tým, že som z toho vyžmykal nejakých 5-6 opakovaní, tak tú druhú si namiesto back offu dáme drop. Nech z toho vyťažíme maximum. Let's go. One more. Yep. Good job. Keď ma nikto nepochváli, tak sa musím sám. OK. OK. Prechádzame
Prechádzame plynulo na ramena, začíname upažovaním. V tomto tréningu upper B mám teda variáciu v stoji, menej izolovanú. Jeden warm-up, jeden drop set a ideme na tlaky. Let's go. Tu je teraz dobré svetlo. Ďakujeme.
nezapol som sériu. Ako by som nešiel. Nič, jedna navyše. No musíme ísť ešte jednu sériu, bohužiaľ. Alebo Bohu vďaka. Pretože dobrý biceps nikdy nie je zlý. Let's go. Zapol som? Nezapol som. Let's go. Bol som včera u barbera. Tosky je chorý, pozdravujeme. Lieť sa Tosky, takže nie u Toskyho, ale u Andreja. A tak som sa tešil, tak chcel som si nechať prifarbiť bradu na čierno. A Tosky mi ho nikdy nechce zafarbiť, lebo mi hovorí, že budem vyzerať jak Turek. A tešil som sa, že Andrej mi ho zafarbil, ale jednak nemal čas. A po druhé bol tiež taký, že na čierno. Neviem, povedzte vy, vyzeralo by to zle? Podľa mňa by vyzerala hustejšia, či? Neviem, skúsim ich presvedčiť. Úžasný stroj toto, fakt úžasný. Prisahám Bohu nikde, fakt, že na žiadnom stroji nedokážem tak precítiť tú kontrakciu na ten biceps ako tu na. Už len tým nastavením toho úchopu, lebo veď jasne, každý má tú biomechaniku trošku inú. Mne osobne vyhovuje ten biceps týmto úchopom. Kvôli tomu, že sa dokážem viac zamerať na tú ako keby vonkajšiu stranu dlane od malička a viac zatlačiť potom ten biceps v tej kontrakcii. Tá biomechanika toho pohybu, tá páka, fakt, že skvelé. OK, let's go. Tréning máme skoro za sebou. Jedna séria na bicak, 2 cviky na triceps, 15 minút kardio, bicykel. And we are done. Posledný, asi by som ho úplne nenazval, že ťažký tréning, lebo tie váhy už nejdú, ale vlastne posledný tréning pred tou depleting fázou, kedy tam vlastne už tie sachre sekneme úplne na nulu, vyžmýkame ten posledný glykogén a potom to už mám poriadne naplniť. Teším sa, veľmi sa teším. 2 roky som nestal na stage, extrémne sa na to teším, fakt. Brutálne a hlavne v takom line-upe, kokos Chosema, 4. miesto Olympia, extrém, fakt. Fakt sa strašne teším. Pro debut a hneď budem mať možnosť sa vlastne porovnať s tými úplne, že najlepšími, top svetovou špičkou. To mi dá úplne takú, že jasnú predstavu o tom, že kde som, čo všetko ešte potrebujem urobiť a aby som sa tam raz dostal na tú Olympiu. To je cieľ. To je cieľ a verím, že to dokážem. Idem na tento pro debut síce skromne, pokorne, ale na druhej strane sebavedomo, pretože viem, čoho som schopný, viem, aké možnosti mám
a viem, čoho som schopný do budúcna. A verím si. Určite si verím. Let's go! Zasa som nezapol tú sériu. Inak pozdravujem pána majiteľa 77 Fitness Šimona, môjho skvelého klienta, ktorý mi v piatok 20:46 počas toho, jak tu ja žmýkam posledné sily. Ešte raz podotýkam, je to môj klient, s ktorým robíme formu a pošle takéto videjko, áno. Šimonko, pozdravujem. V pondelok si to užiješ na tréningu, dobre? V pondelok si to užiješ a si dáme hneď nohy v pondelok. Ty had. OK, francúzske tlaky. We are done. Triceps je celkovo asi moja najobľúbenejšia partia a tieto francúzske tlaky, všeobecne francúzske tlaky mám extrémne rád, ale tieto strojové od pána, tí sú mega, skvelá vec. Poďme na to. Dvakrát obset. Oh yeah. Troška dvihneme počet opakovaní, nech to máme aspoň tých 10. Nech tam je nejaká intenzita. Energy is low, but mood is always positive. To je mantra tejto prípravy. Čokoľvek sa deje a dejú sa strašné sračky. To vám všetko v podstate asi aj potom porozprávam v tej trojdielnej sérii, čo všetko sme museli riešiť teraz nejaké 2 týždne pred súťažou. Tým, že sme s manželkou kupovali tento rok dom a stále to nie je zariadené a kopec fuck-upov a reklamácií a všetko sa samozrejme nakopilo teraz posledné 2 týždne pred súťažou. Ale nevadí. Taký je fotbal. Taký je fotbal. Hlavný fokus je teraz na pro debut a ostatné sa nejako vyrieši. Vždy sa všetko vyrieši. Mám pravdu? Je to tak. Že vždy sa všetko vyrieši. Je to tak. Tak je dobre. Kľudne prejdi. Nech je to autentické. Let's go.
Odtiaľ. We are done. Posledný ťažký tréning za nami. Neviem, či vďaka Bohu alebo bohužiaľ, lebo celá príprava ma extrémne bavila. Stále baví. Až do konca. Strašne sa teším na výsledok. Dúfam, že sa... tak nie. Je mi to viac menej asi jedno. Či sa na to tešíte aj vy, alebo nie, ale ja sa na to teším extrémne. A dúfam, že vám sprostredkujem čo najautentickejší zážitok a že vás to bude baviť. Že vás bude baviť tento kanál, že vás bude baviť tento obsah. Nechcem tvoriť obsah len čisto z fitka, ale viac lifestyleovo, aby ste videli možno, čo robím aj bežne. Taký náhľad v podstate do môjho života, ako to prebieha. A snáď vás to motivuje. Snáď vás to motivuje a snáď vám to ukáže, že nič nie je nemožné a v podstate aj z človeka, ktorý začal s kulturistikou relatívne neskoro, pretože do 20 rokov som hrával futbal, kto nevie. Tak napriek tomu sa to dá a napriek tomu sa dajú dosiahnuť relatívne veľké veci. Takže sledujte a hlavne lajkujte a odoberajte, komentujte, zdieľajte a vyvíjajte akúkoľvek interakciu, budem za to veľmi vďačný a veľmi mi to pomôže. A takisto ma to motivuje potom ďalej. A srkám si tu cez slámku, jak ona 15-ročná slečna. Yes. No dobre. Hop. Toto nie. Toto sa nerobí. Toto sa nerobí. A keď to zvládnem ja v diete, tak to zvládnete aj vy. Každý jeden. A keď vás uvidím v akomkoľvek fitku, neskladať závažia po sebe, tak vám budem dávať poza uši. Fakt. Tatranky, horálky. Tajtrlici. OK, tak sme na konci tohto prvého videa z tejto minisérie Road to Pro Debut. Dnes ste mali možnosť vidieť, ako vyzerá taký posledný silový tréning v tejto fáze prípravy, to znamená nejakých 8-9 dní pred súťažou. Videli ste, že energie neostáva veľa, ale hlava je nastavená, hlava je namotivovaná. Čo k tomu dodať? Asi len ukončiť toto video z týchto priestorov spred novej 7-7. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že vás video bavilo, dúfam, že vás bude baviť celá táto miniséria, tak ako aj ďalšie videá, ktoré budú vychádzať na tomto kanáli. Určite teda dúfam, že budete sledovať a keep roaring. Čaute.